krajine, kde žijú bohovia, Ja sa stanem dedičom trónu. sa rozpúta boj o moc. Netušíš, čo svojimi činmi rozpútaš. Najsilnejšie puto bolo rozseknuté. Tvoj syn to vyvolal. Nie si hoden tohto sveta. A ochranca vyhostený medzi nás. Odkiaľ sa tu vzal? Bezmocný a ďaleko od domova. Vravel, že sa volá Thor? Hľadá cestu späť, Poviem ti, čo chceš vedieť. aby zachránil predskazov, Zariať, aby sa môj brat nevrátil. svoje kráľovstvo a náš svet. Dúfam, že nie si blázon. Iba odvaha a láska ukáže, Bežte preč! či sa stane hrdinom Dnes sa nechystám zomrieť. a kráľom. Tak bojuj! Dávam ti slovo, že sa po teba určite vrátim. Thor. Dnes o 20:30 v kine Markíza.